stavajú nový most cez Dunaj, ukážu. Poď, ideme. Poď. Pomarí mi to klobúk. No. Brodím sa mazľavým bahnom, trstím, slatinami a trasoviskami, zarastenými nepreniknuteľnými porastami pálky, ostrice a húšťavou vodných rastlín, zapletajúcich nohy a sťažujúcich každý krok. Bahno je zradné. Raz tuje ako kaša, že z neho nie a nie nohy vytiahnuť. Raz riedke, že doň člupneš po vyše pása a myslíš, že sa utopíš niekde v prepadlisku. Ale človek sa zachytí trsu ostrice a prediera sa ďalej do toho podivného sveta zapáchajúceho bahna, kde ho láka mnoho tajomstiev. Lebo nikde nie je toľko života, toľko zaujímavých tvorov ako pri vode a vo vode. Voda poskytuje najrozličnejším živočíchom obživu, občerstvenie a vytvára im vhodné životné prostredie. A zda preto je vodné živočíštvo a rastlínstvo také rôznorodé. Tieto slová pochádzajú z kníh v močiaroch Slovenska, ktorá nás prevádzala celým detstvom. Ako deti sme chceli zažívať podobné dobrodružstvá ako sám autor knihy Jozef Ponec. Významný prírodovedec a fotograf, ktorý si už v tej dobe uvedomoval potenciál a nenahraditeľnú rozmanitosť vzácnych biotopov lužných lesov Dunaja. Dnes ako dospelí a uvedomili ľudia chceme vedieť, koľko sa od tých dávnych čias našich detských knížiek zmenilo. No poďme pekne od začiatku, kde priestor patrí práve nášmu partnerovi, bez ktorého by sme našu expedíciu nemohli podniknúť. Už pozajtra začína naša expedícia splavu Malého Dunaja, ktorý spravíme od jeho samotného začiatku pri Slovnafte, po jeho koniec pri Kolárove, no a pôjdeme ešte ďalej až po hranice s Maďarskom. Včera sme si boli v Breclave vyzdvihnúť od nášho partnera prostriedok, vďaka ktorému budeme môcť túto celú expedíciu uskutočniť. Od nášho partnera Gumotex sme dostali parádne vesty. Úplne ladia s rekordami, ako si môžete všimnúť. Tak. No nie je toto isté? Sme ekológovia, chceme využiť všetok materiál a tento sáčok, alebo teda vrece sa nám bude hodiť na odpad, ktorý nájdeme pri Malom Dunaji a budeme ho môcť vyzdvihnúť z tejto krásnej prírody a zaniesť ho tam, kam patrí. Dá sa v pohode povoliť. A čo je najhlavnejšie, vyzeráte ako praví vodáci, ale veľmi cool. Je to tak? Pokývať kamerou, ako som učil môjho kameramana už asi 1000-krát. Fungo nové veslo. Ja mám najradšej to otváranie. Pasujúce do ruky ako riť na šerbel. Ale veď viete, to tak hovorí. 20-litrový vak, ako stvorený na uloženie si zrkadlovky, dobrého čítania na cestu, lebo bude to dlhá cesta, takže potrebujeme čítať niečo fakt zaujímavé, niečo informatívne a kde sú samé tipy na turistiku. Zlatý koniec večera toho, čo sa nachádza v tejto krabici podo mňou, za chvíľku dozviete. A teraz to najlepšie. Počul som kdesi, že ak je vec ťažká, musí byť hodnotná. Pri tomto skvoste to platí dvakrát. Taká priemerná školská táška naplnená učebnicami. Ferrari medzi nafukovacími člnmi. Baraka. Ideálne kánoe na kľudnú vodu, akou je Dunaj a tiež divokú vodu do obtiažnosti VV4, ktorú má napríklad rieka Bela. K baleniu dostanete aj stehenné popruhy s bezpečnostnou sponou, aby ste náhodou pri divokej jazde nevypadli z lode. Sieťky na uchytenie drobností, húbku na čistenie, lepiacu sadu a tiež lavice s penou pre ešte väčšie pohodlie vášho zadku. Samozrejme nesmie chýbať pumpa. Teraz už len pár záberov a môžeme si vychutnať ochutnávku tejto nádhernej scenérie, ktorá nás už čoskoro čaká v celej svojej kráse.
Jedlo na celý týždeň. Široký objektív na krajinku, dlhé sklo na faunu, kedy aj flóru. Jedna GoPročka, jeden telefón, tablet. A ideme na to. Dostať sa k začiatku Malého Dunaja je hromadnou dopravou naozaj zložité. Voláme si taxík a dúfame, že sa vodič nezľakne toľkých vecí. Máme šťastie. Mladý chalan sa viac zaujíma o našu expedíciu. Aj keď naložení ako cirkusanti, dostávame sa na miesto štartu. Ďalej to už autom nejde. Na ceste je závora a tak musíme niesť všetku výbavu v rukách. O to nás viac rozhorčilo, keď sme po prenesení vecí zistili, že závora sa dá otvoriť. O našom splave Malého Dunaja sa dozvedela aj televízia, médiá, proste všetci, ako ste si mali všimnúť, prišiel natáčací vrtuľník. Teraz vážne, deň splavu je tu. Nachádzame sa pri druhom stavidle vo Vlčom hrdle. Naše veci sú pripravené, čln ešte zatiaľ nie je nafúknutý. Za chvíľu však sa to zmení a budeme sa môcť vydať na vodu. Úplným začiatkom Dunaja a miestom, kde sa práve nachádzame, sú dve stavidlá, vytvárajú jednu komoru. Táto časť Malého Dunaja je momentálne úplný začiatok, kde sa dá ísť plaviť, kde máte prístupovú cestu a odkiaľ môžete začať ultimátny splav tejto našej Amazonky. Presne tu naša plavba končí. Našťastie len na chvíľu. Robotníci stavajú nový most cez Dunaj, ukážem vám to. Tak toto vyzerá. A ďalej to už na člne nepôjde. Čiže musíme zase všetko prenášať. Momentálne sme do polpása vo vode a ideme cez hlavnú cestu, cez kruháč až niekde do tých miest. Ako sa povedalo, tak sa aj urobilo. Berieme batohy, chladničky, člny a hýbaj na výlet. A že to nie je teda výlet hociaký, ale taký pravý bratislavský. Poviem vám, že nosiť takto naložený čln je naozaj dobrá posilka. Máme čo robiť, aby sme sa dostali vôbec k ceste. Poď! Pri druhom nástupnom mieste nás čaká mláďa užovka, len tak uprchne. No miesto to nie je práve príťažlivé. Chceme byť čím skôr z mesta von. Už len posledné domy a cyklomost pri letisku. Dokonca nad nami preletelo práve vzlietajúce lietadlo. Užívame si okolitú prírodu až do chvíle, kedy zistíme, že sme zle uzavreli vypúšťací rukav. Všetko oblečenie je mokré. Nevadí, aj tak je tropicky horúco. Vypúšťací rukav je však super práve na divokú vodu, ktorá z člnu cez rukav sama odtečie. Na Malom Dunaji je perfektné to, že vždy nájdete nejaké oddychové miesto, ako je aj toto, kde sa dá zakempovať, tzv. Divoký kemping si spraviť, urobiť oheň, alebo bivakovať. Jediná vec, ktorá nás vždy vie rozsmutiť, sú odpadky, ktoré aj keď sú ťažké, tak si vieme na takéto krásne miesto doniesť, no prázdne si už nevieme odniesť. Užívame si totálnu slobodu. Inokedy sa z nenazdajky objaví zvalený strom, ktorý len tak podplávame. Ideme do stromu. To musíte prekonať. Zobere mi to klobúk. Naozaj sa cítite ako v inom svete a to, že ste prakticky stále len kúsok od nášho hlavného mesta, vás ani nenapadne. Chceme sa pozrieť na dnešné prvé miesto, na ktorom spíme. Je to pred Tomášovom, pred Novou Haťou. Zajtra budeme musieť ráno prenášať a nechcelo sa nám dneska už druhýkrát prenášať, takže sme zastavili pred touto stavbou a ideme vám to tu ukázať. Tam je kuchyňa, tam kuchynská doska, sofa, tu je spálňa, garáž
A tu je aj šatník s mokrými vecami. A tu, milí naši dobrodruhovia, dnešný diel končí. Máme za sebou prvý deň expedície, ktorá nám už dnes priniesla množstvo dobrodružstiev. 3, no! Toľko zážitkov a slobody zažije človek len keď opustí brány mesta a vydá sa objavovať čaro našej jedinečnej prírody. Zostaňte pritom s nami aj vy a sledujte ďalšie diely expedície Dunaj. Už čoskoro sa dozviete, čo všetko možné aj nemožné sme ďalej zažili. Tak teda, ahoj, ako sa zdravia vodáci.